Hneď v úvode na telo máme pre vás exkluzívne prieskum dôveryhodnosti všetkých členov Hegerovej vlády. Tá je pritom pod opozičným tlakom pre stretnutie v SIS. Musí tieto všetky pochybnosti rozptýliť. Z NAKA odišiel do civilu jej šéf a polícia mu krátko na to vtrhla do bytu. Urobíme všetko preto, aby NAKA naďalej fungovala. V dueli sa stretnú minister vnútra za Oľano Roman Mikulec a jeho predchodkyňa z Hlasu Denisa Saková. Na telo s Michalom Kovačičom. V nedeľu o 13:00 na Markíze.